Železničná spoločnosť Slovensko vypravila na trati medzi Trnavou a Kútmi nový vlak typu Pantera. Ďalšie 4 súpravy, financované z plánu obnovy, by mali v Trnavskom a Banskobystrickom kraji premávať do konca roka. Prvých 25 súprav Panter získalo Slovensko pred 3 rokmi. Ďalších 9 kusov pribudlo v 2023 roku. Financované boli z eurofondov. Tieto jednotky majú vysokú prevádzkovú spoľahlivosť. To znamená, že tým pádom chodíme pravidelne a chodíme na čas. Modernizáciou železničných trátí chceme docieliť, aby už čoskoro sme takéto vlaky vedeli nasadiť aj na východe Slovenska. V Trnavskom kraji budú premávať na linkách Trnava-Galanta a Trnava-Kúty. V Banskobystrickom na linkách Banská Bystrica Zvolen a Zvolen-Nová Baňa. Je to veľmi spoľahlivý stroj, ako rušňovodiči to máme radi veľmi. Je to pohodlné. Súprava má kapacitu 343 miest, je vybavená klimatizáciou, nízkopodlažným nastupovaním a bezdrôtovým pripojením na internet. Predpokladaná životnosť takejto súpravy je približne 30 rokov. Finálnu montáž a údržbu robia v Trnave. No veľmi oceňujem túto spoluprácu, pretože nám to umožnilo zamestnať viac ako 150 ľudí na tento projekt. To boli sofistikovanejšie práce a to je ten základ do budúcna na vykonávanie servisu. Do konca roka má takýchto súprav na Slovensku premávať 39. Vlado Hulík, Slovenská televízia.